a radšej sa pozriem, áno, je to tak, Viktória Olejárová, pretože pred chvíľou ma chceli nejakým Gunnarom ošaliť. Dobre, Peugeot 206. No uvidíme, necháme sa prekvapiť počasím, je to ešte to zaujímavé, tráte veľmi pekné, ale uvidíme, čo ukáže ostatok. Petra Intribusa a Viktóriu Olejárovú, ktorí odchádzajú do uzavretého parkoviska s Peugeotom 205. Peťo, v ranou si išiel prvýkrát, spokojnosť alebo nespokojnosť? Veľká spokojnosť. Som rád, že sme to dojazdili. Veľké problémy sme mali, ale došli sme. Takže sa to podarilo, fajn. Pokúsime sa to ešte raz nakopnúť, pretože poháre za prvé miesto vo VP 2 triede, 13. miesto vo voľnom pohári absolútne a 48. Súčet časov na tratie.